Vlastne pôjdeme len cez neho, celá to kapitola, nebudem čítať. List Židom 9. kapitola celá a niekoľko momentov vyzdvihnem, aby nás motivovali na rozmýšľanie o stole Pánovom a zástupnej obeti Pána Ježiša Krista. Táto 9. kapitola hovorí o svätostánku a dokonalosti Pánovej obete a porovnáva tú dočasnosť, ktorá sa odohrávala v svätostánku, o ktorej budeme viacej po obede hovoriť a nasledovaných niekoľko poobedí na poobedajších bohoslužbách. List Židom 9. kapitola a môžete si nechať Biblie otvorené, nebudem ich čítať, pretože máme asi taký 15 minút ešte pred sebou, ale zdôrazním niekoľko momentov a poviem aj verš, do ktorého sa budeme pozerať. List Židom je epištola, ako ju my nazývame, ktorá vznikla niekde pred zakončením alebo počas období tesne pred pádom Jeruzalemského chrámu. Čítajúc list Židom máme dojem, že chrám ešte stále stál. Osobitne táto 9. kapitola tu zdôrazňuje momenty, keď sa hovorí o obetiach, ktoré ešte stále idú, ktoré ešte stále sú prinášané. Niektorí vykladači písma navrhujú taký výklad, že asi vznikla táto epištola niekde v 80. 90. rokoch 1. storočia, kde by ale potom na nejaký spôsob, nádejme sa, aspoň slovom bolo zmienené, že služba bola tam a už na nejaký spôsob je zakončená. Zatiaľ čo slovo, keď sa o svätostánku hovorí, alebo o chráme, o svätyni, tento list stále tu hovorí, že ako keby stále tie obete ešte išli. Stále sa obetovalo, tak máme to jediný taký argument z nepriamy, by sme povedali, ktorý nám svedčí, že list je napísaný v období, keď chrám stal, to chce nám povedať pred 70. rokom 1. storočia, nevieme koľko pred, ale určite pred. A celý obetný systém ešte fungoval, prinášal sa, išlo to tak, ako chodievalo aj predtým. List Židom používa ešte jeden termín, ktorý je na úvod veľmi podstatný a nazýva tu na prvú zmluvu. Hovorí, prvá zmluva mala síce určité bohoslužobné predpisy. A teraz túto Pánovu zmluvu ani nenazýva druhá zmluva, kdežto ak by bola nazvaná druhá zmluva, tak je len otázky termínu, by sme povedali, alebo otázky času, ak je prvá, druhá, no a kedy bude tretia. To je prvá zmluva, druhá zmluva, a potom ako by sa čakalo, no tretia, štvrtá, piatá, a už keď je ich viacej, tak potom ani nie sme si viacej istí, že ktorá je platná, ktorá je konečná. Ale list Židom tu zdôrazňuje, dáva termín prvá zmluva a potom uvádza jeden nový termín, nová zmluva. Prvá zmluva a nová zmluva. To, čo my poznáme, písmo, ako nám píše v našich Bibliách, na samých obálkach, že písmo starej a písmo novej zmluvy, tak tento termín stará zmluva je vôbec nie novozmluvný, tento termín sa začal používať o mnoho neskôr. Zdá sa nám asi 250 rokov po Kristu, prvýkrát sa číta, lebo je zmienený termín stará zmluva. Dovtedy sa stále používal termín prvá zmluva. Čo chce nám povedať, že bola úplne Božia zmluva, že to bolo to Božie slovo. Zaujímavé 10. kapitoly definuje autor listu Židom túto zmluvu, hovorí, že ruší prvé, aby ustanovil druhé. Podľa tejto vôle sme posvetení tým, že Ježiš Kristus raz navždy obetoval
svoje telo. Toto prvé znovu teda ukazuje, že má to svoj limit tým, že Pán prišiel, urobil novú zmluvu, automaticky tým, čo bolo predtým, tí, ktorí sa riadia len tou prvou zmluvou a nezahrnuli aj novú zmluvu, sú nezapojení do tých posledných vecí, ktoré prinieslo táto nová zmluva, Pán, zjavenie. Hovorí, aj prvá zmluva mala síce určité bohoslúžobné predpisy, aj svätyňu na zemi. A toto svätyňu na zemi teraz ako by nám chcel dať na vedomie, že v tejto kapitoli bude hovoriť aj o svätyni, ktorá je v nebesiach. Táto 9. kapitola listu Židom je akoby jediné miesto v písme, o ktoré sa môžeme oprieť, keď sa hovorí o tej nebeskej svätyne. Na aký spôsob presne, ťažko povedať, ako by sme to, my ľudia sme veľmi vizuálni a chceli by sme si vizuálne to predstaviť. Ľudia sú tak vizuálni, že by od začiatku, ako sa Boh prihovoril človekovi, ľudia majú túžbu vidieť Boha. Vidieť. Učeníci povedali, prišli pred Pána, no ukáž nám Otca a nám to stačí. Tak ukáž, nech vidíme a to bude stačiť. Koľkí ľudia dnes povedia, no ukáž mi Boha, ukáž mi a to mi stačí moje viery a potom budem veriť. Oči nie sú jediné meritko toho, že či niečo existuje a či je skutočné a či je funkčné. Oči, ľudia povedia, oči vedia klamať. A veľakrát mnohí ľudia vidia niečo a fakticky to, čo vidíš, je neskutočné, nie je pravé, je to len vizuálny určitý trik a ľudia sú presvedčení. Však videl som to a ľudia dostanú to, čo chcú vidieť, ale fakticky sú oklamaní. Pán nie je na obdivovanie vizuálne a Božia prítomnosť nie je taká, aby človek sa pokochal svojima očami, aby videl, ale keď Boh prichádza človekovi, tak prichádza v inej podstate a živý Boh dáva na vedomie, že je tu náš, že je prítomný Židom vtedy v tých časoch na jeden iný spôsob a dnes pravde, že na druhý. Po obede si budeme všímať svetostánok a osobitne tento spôsob, ako ľudia mohli vedieť, že Boh je s nimi. Svetostánok bol spôsob, ako sa Boh rozhodol bývať medzi hriešnými ľuďmi. Svetostánok bol spôsob, ako Boh išiel komunikovať teraz s ľuďmi. A ako ľudia prichádzali. Pán chce, aby býval v strede svojho ľudu. A toto bol Boží cieľ od začiatku a verím, že Pánov cieľ bol až do konca, aby takto fungovali. Ľudia chceli chrám, chceli mať, no aj tí majú chrám. No Páne, aj my chceme mať chrám. Aj my chceme mať ako ostatní. Dodnes máme túto mentalitu, aj my chceme ako ostatní. A to je človek, to sme my. Prvá zmluva mala predpísané bohoslúžby, mala svätyňu na zemi, automaticky tu hneď dáva nám na vedomie, že v budúcich veršoch bude hovoriť niečo aj o nebeskej svätyni. Zriadili totiž prvý stánok, v ňom bol svieceň, stôl s pozdvihnutými chlebami a tak ďalej. Druhá kniha Mojžišova, 25. kapitola, začína hovoriť o tomto svetostánku a dopodrobne opisuje Boží plán, ako Pán Boh chcel zariadiť tento svetostánok. Aké náradie tam bolo položené, čo bol účel tohoto náradia a ako bolo to zozbierané a pripravené, všetko táto 25. naďalej hovoria o tom, a viacej detailov po obede o tom poviem. Opisuje v nasledovných veršoch náradie, ktoré tam boli. A teraz tu hovorí od 6. verša, niekoľko myšlienok, hovorí, odkedy je toto tak zariadené do prvého stánku, opätovne vchádzajú kňazi a konajú bohoslúžby. Toto slovíčko opätovne tu nám dáva tento dôraz, že svetostánok, alebo chrám v tomto prípade, chrám stojí. Chrám je ešte tam, bohoslúžby sa dejú a každý deň sa prináša, vchádzajú kňazi a hovorí do druhého stánku, a teraz tieto stánky rozdeľuje, tieto stánky skôr by to boli ako izby, by sme povedali. Ten prvý stánok, tam vchádzajú denne kňazi, vybavujú sa, zapaľuje sa
svietnik, pozostrihávajú sa všetky tie nite, ktoré horia, prináša sa, podlieva sa olej, sú určité veci, ktoré sa denne robili, ale potom hovorí, do tejto druhej miestnosti vchádzalo sa len raz do roka, a to nie bez krvi. Nešlo sa len na prázdno. Do svätyni svätých sa nešlo vidieť, či tam Boh ešte stále je, alebo nie je. Do tejto svätyni svätých prichádzalo sa s krvou, prichádzalo sa poníženie, prichádzalo sa so strachom, z vedomia toho, že Pán Boh je tu a prihovára sa človekovi stadiaľ z toho priestora. Týmto naznačuje, hovorí, nie bez krvi, ktorú prináša za seba a z nevedomosti ľudu. Týmto naznačuje Duch Svätý, že cesta do svätyne svätých je ešte vždy nie zjavná, dokiaľ stojí ten prvý stánok. Tým, že raz do roka bol prístup tam umožnený, tým chce povedať, nemá tam možnosť. Každý človek prísť nemá možnosť vždy prísť. Tento veľkňaz bol predstaviteľom ľudu pred Hospodinom. Predstavoval ľud s tou krvou a predniesol túto obeť pred Pána, obeť pre neho samého, obeť pre celý ľud, pre všetkých a ukázal, že celý ľud urobil pokánie, je očistený, aby predstúpil pred Hospodina. Bola brána, bola tá plachta položená, aby nikto nemohol tam len tak prísť, vidieť. A tu ukazuje, že táto svätosť Hospodinova je jeden jav, ktorý nie je na obzeranie, ale na uctievanie. A táto svätosť Hospodinova je taká dôležitá, že nemôže si to obkúkávať človek. Ale môže len ponížene pristúpiť ako veľkňaz raz a potom predstúpiť pred Pána. Ale keď prišiel Kristus, veľkňaz, budúcich hodnot, vošiel raz navždy do svätyne cez väčší a dokonalejší stánok. Tejto 10. kapitoly nám ešte ďalej dokresľuje túto celú vec, hovorí, lebo zákon, ktorý je len tvoňou budúcich hodnot, nie je samým obrazom. A nie samým obrazom nemôže tými istými obeťami každoročne nepretržite prinášať, zdokonaliť tých, čo sa nimi približujú. Zákon je len tvoňa. A všetky tieto veci, ktoré sa odohrávali tu na svätostánku a svätyni svätých, boli len tvoňa. Čo je podstata tvone? No podstata tvone je tá, že tvoňa sama o sebe nemá hodnotu. Ale fakticky je len reflexia niečoho skutočného a odzrkadlí sa len tvoňa od svetla, ktorý je. No tvoňa, chce nám povedať, je to, že je skutočná svätyňa, alebo to, čo Pán urobil, to je pravé a toto, čo bolo v Jeruzaleme, to bolo len dočasné, aby ľudia videli, že čo sa vlastne deje. Lebo Pán fakticky ani nevstúpil v Jeruzaleme do chrámu, ani do svätyni, ani do svätyni svätých. Jeho krv nebola prinesená na taký spôsob, ako prinášané boli obete zvierat, ale jeho krv bola, tento list hovorí, prinesená, alebo bolo očistené a zadosť učinené v tejto nebeskej svätyni. A všetky tieto veci, ktoré sa tu diali, boli len ukážkou, že táto nutnosť riešenia potreby hriechu je takto podstatná. O čo viac krv Krista, ktorou mocou večného ducha samého seba obetoval Bohu bezvadnú obeť, čistú nám svedomie, očistí nám svedomie od mŕtvych skutkov, aby sme slúžili živému Bohu. Preto je prostredníkom novej zmluvy, aby jeho smrťou smerujúcou k vykúpeniu z priestupkov spáchaných z prvej zmluvy prijeli povolaných zasľúbenie večného dedičstva. Veľmi ťažký text. Text, ktorý nie je plynulé čítanie, ale veľmi, veľmi bohatý s významom. Pán a jeho cesta vykúpenia, nešla len takou cestou, ako si to každý predstavoval, ale išla najprv vyplánovaná v nebeských plánoch, podľa nebeských štandardov a tí, ktorí nemali koncept
Hospodina Boha v jeho plnosti, ktorú ukazoval, minuli celú vec. Úplne minuli. Keď totiž Mojžiš oznámil všetkému ľuďu všetky prikázania podľa zákona, vzal krv teliat, kozlov, vodou a tou krvou, so šarlátovou vlnou a izopom, s tou vetvičkou, pokropil aj knihu zákona, osvetil a všetok ľud a hovoril, toto je krv zmluv, ktorú nariadil Hospodin. Tak to museli urobiť, aby symbolicky videli, že nevinný život musel zakončiť sa, aby ich hriechy boli očistené. A táto krv ukazovala, že je kúpený človek draho. Že je kúpený, že nie je ani svoj. Každý človek si dnes povie, som slobodný, patrím sám sebe, robím so sebou, čo chcem, ale keď sa vhlbí do týchto práv, tak človek vlastne pochopí, že je kúpený krvou Pána Ježiša Krista. A tým, že je kúpený, nie som ani svojím pánom, ale patrím pánovi Ježišovi. Podľa zákona takmer všetko sa očisťuje krvou a bez vyliatia krvi niet odpustenia. Celá táto obeť, ktorú Pán priniesol, je zjavná len tomu človekovi, ktorý môže pochopiť tieto nebeské dimenzie. Len ten človek, ktorý vie to akceptovať z pohľadu Božieho, tak vie v tom vidieť význam. Žiaľ, že tí, ktorí boli včas Pána, ktorí videli ukrižovanie, videli cestu od Galilei po Jeruzalém, videli všetky a počúvali tie slová, o ktorých hovoril Pán, ak nevedeli to akceptovať v Božej ceste spasenia, tak vidíme, že úplne minuli celý význam. Len bolo málo tých, ktorí prišli za Pánom, povedali, my vieme, že si od Boha, i keď nerozumeli celú cestu spasenia, ale potom im bolo zjavné. Niekedy sa trápime s tým, že určité veci nemôžeme akceptovať, nevieme ich rozumieť, lebo sú nám cudzie. A fakt, mnohé veci musia prísť len v určitý časť. Mnohé veci človek pochopí len keď príde na to moment. A potom si povie ten moment. Teraz to rozumiem, teraz to chápem. Mnohé veci chceme predčasne rozumieť a vedieť ich vysvetliť a nie sú nám dané. Nie je nám dané vedieť, prečo určití ľudia museli zomrieť tak, ako zomreli. Prečo odišiel Tomáš, prečo jeho otec tiež mladý odišiel, prečo niekto nenádane zomrel, prečo sú ľudia v určitých trápeniach. Veľa vecí by sme chceli vedieť, ale nevieme. Mnoho vecí z písma sa nám zdá, že chápeme, rozumieme, ale fakt, mnoho vecí musíme len tak prijať čisto vierou, musíme prijať čisto s takou nádejou, že toto je nádej do budúce. Toto sú slová, ktoré príjmame, ktoré veríme, že takto Pán povedal. V tej 10. kapitoli ešte akoby dokončil celý význam tomuto. Hovorí o tej novej ceste. Keďže teda, bratia, máme dôveru, že vojdeme do svätyne skrze krv Ježišovu, tou novou a živou cestou, ktorú nám otvoril cez oponu, to je cez vlastné telo. A keďže máme veľkého kňaza nad domom Božím, pristupujme s úprimným srdcom v plnosti viery, ako takí, ktorí majú srdce očistené od zlého svedomia a telo obmyté čistou vodou. Svätyňa svätých bola zatvorená. Nedalo sa vojsť. Raz do roka niekto vošiel. Teraz Pánovou smrťou symbol, ktorý Pán dal, aby ľudia teraz pochopili, bolo to, že zázračne sa táto chrámová opona roztrhla. Nebola otvorená. Neprišiel niekto, otvoril. Bola roztrhnutá od hore nadol. Chce tým povedať, nikto, kto bol dole, nemohol tam nejaký levíta horlivý, to nemohol roztrhnúť, ale od hore, kde nikto nemal prístup, chcem mi povedať, od Pána bolo roztrhnuté a prístup otvorený, symbolický, a touto novou cestou teraz skrze Pána Ježiša Krista môžeme prichádzať pred samého Hospodina. Nechaj dnes ráno, keď budeme čiahnuť rukou na krv alebo na kalich a chlieb, nech máme to v mysli. Iba skrze Pána Ježiša Krista. On túto cestu urobil. Máme prístup pred samého živého Boha, ale len v Božom mene.
len v mene Pána Ježiša Krista. Ak si niekto bude chcieť nárokovať v svojom vlastnom mene pristúpiť tam, Boží hnev bude musieť spáliť človeka, lebo bez Pána stáť pred Bohom, pred živým Bohom, to je samovražda. Nech Pán požehná svoje slovo. Amen. Postaňme a ukončíme bohoslužby s modlitbou.